Tachograf vieš ovládať mobilom a namiesto študovania výtlačkov a piktogramov vidíš všetko prehľadne v tvojom mobile. Novú aplikáciu a ako na to ti ukážeme za najbližších 20 sekúnd. Takže Apple Store, Google Store, naťukáme VDO Fleet, stiahneme aplikáciu, otvoríme si tachograf, zadáme vodič 1, Bluetooth, párovanie, OK, on potvrdiť, tachograf čaká na párovanie, ikona aplikácia, ikona tachografu vpravo hore, nájde najbližší tachograf, pozor, aktívne zapaľovanie, spárovať, toto párovanie treba potvrdiť aj OK tlačidlom na tachografe. Tu už je aplikácia, samotné rozhranie, ovládanie, plné ovládanie mobilom, tachograf, nákladky, výkladky, manuálne dodatky. Ja mám servisnú kartu, vy tam budete mať plné informácie o tom, čo ste robili, koľko vás čaká pauzy, koľko ste mali minulý týždeň pauzy a tu už sú nastavenia na upozornenia. Ak máte tachograf aktívny s Bluetoothom, ukazuje symbol Bluetoothu.